na Európe 2. Dnes ráno s nami v zoo Marek Mackovič, slovenský filmár, ako sme sa boli bývali dozvedeli, amatérsky, ale úspešný, pretože jeho produkt sa dostal až do veľkého projektu Ridleyho Scotta a Kevina McDonalda, známych svetových filmárov. A Marek, vítaj medzi nami. Čaute zase. A my chceme porozprávať o tvojom filme a o motivácii tvojho filmu, pretože je to pán, ktorý sa volá Okwan Yeon a je to cyklista z Korei. Hej, z Južnej Korei. Z Južnej Korei, a ktorého ty si teda siaho dlho prenasledoval a vieš na ňom porozprávať. Asi ťa dosť fascinuje tento človek. Ako si poprvé na ňom prišiel? Náhodou sme sa stretli na Cypre na letisku. Išiel asi okolo s bicyklom. Hej, presne tak. Sedeli sme a chlapík ma poklopkal po pleci, že či ho môžem odfotiť, a začali sme sa rozprávať a pýtal sa ma, že odkiaľ som, a pozerám, že azijský typek, a vždy, keď cestujem po Ázii a niekto sa ma pýta, že odkiaľ som, tak poviem Slovensko a pýtajú sa, že či je to pred Čínou alebo za Čínou. Tak som dal vtipek, že som z Bratislavy, a on, že Bratislava, Žilina, jasné, to poznám, že Marika Gombitová, padla mi sánka. Wow. Wow. Takže už bol na bicykli na Slovensku. Bol dvakrát. Hej, nenazýval by som to, že medzi 15 najlepšími. Celý ten projekt bol postavený, že absolútne každý na svete môže niečo natočiť. Ten jeden deň, 24. júla 2010, a poslať to. No, prihlasil sa, teda akoby zúčastnil sa toho projektu cez 80 000 videí zo 192 krajín. A akoby to, že sme tam a že sme tam mali použiť tú akoby veľkú časť nášho materiálu v tom filme, neznamená, že sme proste niečo dosiahli, ale že proste zrovna to tým filmárom sadlo, to, čo sme natočili. No ale vzhľadom na to, že si odtiaľ kvázi neodišiel na prázdno. Toto je prílišná skromnosť. Ale úplná skromnosť. Akože daj si facku, prosím ťa, a zabuď. A nemyslím sa to až tak doslovne, ale dobre, rešpektujem ťa.